Ahojte všetci, tu je Scott. Ďakujem, ste videli. Giblet zachraňuje deň, moju prvú knihu preloženú do vášho jazyka. Predtým, než začneme, prosím, prihláste sa na odber tohto tlačidla, tak môžem ďalej vydávať viac bezplatných kníh a prekladať ich do všetkých jazykov. Takže poďme sa pozrieť, ako Giblet zachraňuje deň. Kedysi dávno žil malý chlpatý tvor menom Giblet. Bol mierne oranžový a myšovitý, s veľkými ušami, 2 veľmi dlhými zubami a najzvláštnejšie zo všetkého, s veľmi dlhým chvostom. S takým dlhým chvostom je pre Gibleta niekedy ťažké chodiť na miesta. Keď ide do obchodu s potravinami, môže vyberať syr na jednej strane obchodu, zatiaľ čo jeho chvost je stále v oddelení ovocia a zeleniny na druhej strane. Keď chce mať svoj chvost vždy veľmi blízko pri sebe, tak ho zabalí a položí si ho na hlavu. Kvôli svojmu chvostu Giblet niekedy občas nestíha za svojimi priateľmi, keď hrajú na háňačku. A z pochopiteľných dôvodov určite nie je Giblet najlepší v hre na schovávačku. Jednej noci, keď ho mama ukladala do postele, Giblet povedal: Mama, nepáči sa mi, že mám taký dlhý chvost. Prečo nemôžem byť ako všetci ostatní? Gibletová mama ho poboskala na líce a povedala: Pretože to, čo máš, je dar a robí ťa to odlišným od všetkých ostatných. Giblet, si výnimočný. Giblet si pomyslel: Necítim sa veľmi výnimočný. A potom švihnutím chvosta zhasol svetlo bez toho, aby musel vstať z postele. Nasledujúce ráno išli všetci jeho priatelia do lesa, aby sa pozreli na útes veľkého O, najvyšší bod v Gibletovom meste. Keď Gibletovi priatelia bežali cez les, nasledoval ich, prepletajúc sa medzi stromami trochu. Keď sa konečne dostal na čistinu, pocítil trhnutie. Nemohol ísť ďalej. Otočil sa a videl, že jeho chvost je zamotaný v stromoch. Ťahal a ťahal, ale nech sa snažil akokoľvek, jeho chvost bol zaseknutý a... Všetci Gibletovi priatelia sa pozerali útesu veľkého O a hádzali kamene do rieky pod ním. Zrazu náhle jeden z nich stratil rovnováhu a nešťastnou náhodou sklzol po prudkom útesu. Nakoniec, našťastie sa mu v polovici kopca zasekla košeľa o vetvu, visel za košeľu nad rýchlo tečúcou vodou pod ním. Počas toho času Giblet konečne rozmotával svoj chvost zo stromov. Omotal si chvost okolo hlavy a kráčal smerom k útesu. Giblet videl všetkých svojich priateľov stáť na okraji a spýtal sa ich: Hej, čo sa deje? Zvolali, Harry stratil rovnováhu a sklzol dole kopcom a teraz je zachytený na vetve. Nevieme, ako ho dostať hore. Giblet sa na chvíľu zamyslel, potom sklonil hlavu, aby premýšľal ešte intenzívnejšie. Keď jeho hlava klesla, jeho chvost sa zošmykol z hlavy a visel priamo vedľa Harryho. Giblet, ty si geniálny, zakričal jeden z nich. Tvoj chvost, aký skvelý nápad, zvolal ďalší. A s tým sa Harry chytil Gibletovho chvosta a vyšplhal sa do bezpečia. Všetci spoločne jasali: Hiplet, hiplet, hip blitz. Od toho dňa sa Giblet nikdy nehanbil za svoj chvost. Bol výnimočný a dokázal niečo, čo nikto iný nedokázal. Dokonca našli skvelé nové spôsoby, ako používať Gibletov chvost na zábavu, napríklad na skákanie cez švihadlo. Takže si pamätajte, ak máte niečo, čo vás odlišuje, nehanbite sa ani sa nehanbite. Nikdy nevieš, kedy ti práve tá vec, ktorá ťa robí odlišným, umožní robiť veci, ktoré nikto iný nedokáže. Niekedy je byť iný najlepšie. Stačí sa opýtať Gibleta. Koniec.